Zapnuté, no dobre. Drzáňa, motor máme vnútri, nádrž je tam. Hej, a ideme skúsiť, čo to spraví. A guň, benzín, benzín, no. Kade sa si súčina? Neviem, zrejme. Tu, no, hej, tady ma. Dobre, poteší. Poteší, to sa odvetrá, to je nič. To sa odvetrá, to je nič. Sitič, zmačkni spojku. A ideme. Čo Nemáš je? hore prepnuté to Aha, všetko? hej. Udusil som ho. Zase spojka. Lebo rapoce ten výfuk ako blázen. Dobre, sitič. Motor len tak šušti. Prečo? Spojka. Spojka. Myslím si, že počuť, že nič nepočuť. Takže to necháme teraz ohrať do ventilátorčeka. Počkáme si, či náhodou niekde niečo nebude chcieť. Nebodaj slziť, tiec alebo niečo také. Troška mi je záhadou vyrovnávacia nádržka, že nemá nikde nalievací, nikde nemá nalievací otvor. To ma prekvapuje. Nerob. Troška duším Lea. Lebo Leo aj Vinče nám tu troška rapocu. No. Majiteľ nech si spraví úsudok sám, už ma troška začína páliť ruka. Len tak mimochodom, zmačky spojku. Pusti. Cíti tu, ale nepočuť. Nie, nemení sa nič. Dobre. Dobre. Necháme to bežať. A ideme nahodiť nádrž, plastíky. Bože, áno, nádrž už je. Sedadielko, plastíky. A môže byť. A len tak mimochodom, piesik tam išiel od Proxa. Piesik tam išiel od Proxa a tak, jak mal napísané, že má rozmer celých 98, tak nový mikrometrik povedal, že bolo 981, hej, že vraj o tisícinu väčší.
No, takže paráda. Dobre. Stále to neklepe. Nie. Stále to neklepe, nechce sa. No, čo uvádia voláčo, ale nič. Jasne. Poctivý, nepáli. Díky. Dobre. Čo tu budeme viacej šaškovať? My si počkáme do vetráku a zatiaľ to ideme doskladať. Takže dneska ráno po troška horšom úvode, troška sa nám niečo maličko nedarilo, ale za dnešok druhá motorka oživená. Takže si môžeme povedať piatoček. Ja